Touto cestou by som chcela poďakovať Exim banke a celkovo tak zhodnotiť tento náš výstup, ktorý bol pre nás veľmi výživný aj z toho profesionálneho hľadiska, ktoré nám Exim banka prejavila. A dúfam, že aj my sme touto cestou ako študenti sa mohli ukázať a odprezentovať prácu, ktorá možno nebola v našej kompetencii, ale vynaložili sme na to veľmi veľké úsilie a radi sme sa niečo nové naučili. Spracovávali sme sankcie, zameriavali sme sa na jednotlivé firmy a možno, čo by som tak vyzdvihla, takú čerešničku na torte, tak myslím si, že Európska únia robí veľmi veľa na to, aby tento konflikt nepokračoval a aj my sme navrhovali nejaké riešenia, ktoré by sa mohli možno do budúcnosti uchytiť, aj keď na to sme ešte možno mali páni, ale myslím si, že celkovo sme priniesli také poznatky, ktoré aj zaujali a aj priniesli nejakú pridanú hodnotu.